Pretože ja som povedala aj v úvode, že ja som sem neprišla viesť vojnu. Ja som sem prišla diskutovať s kolegyňami a s kolegami o tom, ako posunúť smer do nejakého priestoru, kde ja vidím sociálnu demokraciu. Ale tie prvé vystúpenia, ak ste tu od začiatku a počuli ste, že pán predseda vidí vlastne smer ako modernú sociálnu demokraciu, boli celkom logicky pre mňa takým predpokladom, že smer má naozaj teraz pred sebou ambíciu stať sa takou modernou sociálnou demokratickou stranou, pretože kto iný ako predseda, keď to pomenuje, má silnejšie slovo v strane. A v tých ostatných veciach, ktoré som spomínala, som hovorila tak, ako som to bola bývala aj v minulosti spomínala, že sú to veci, ktoré nie sú v poriadku a ktoré musíme vedieť lepšie odkomunikovať. A myslím si, že všetci, ktorí tam počuli ten prejav, z toho absolútne pochopili, čo som povedala. No, ja už som povedala nedávno, že ja som o Robertovi Kalinkovi povedala všetko, ja neviem, čo mám ešte povedať. A moja predstava tejto pracovnej konferencie nebola, že ja si tu budem vymieňať nejaké nenávistné pohľady s Robertom Kaliňakom. Ja som hovorila všeobecne o morálke a zodpovednosti, ktorú musíme mať sociálni demokrati, pretože sme tým povinni celé spoločnosti. To si z toho, čo prečítajú.